Včera zverejnené informácie potvrdzujú, čo sme tvrdili od začiatku, že reštrukturalizácia Váhostavu je podvod. Že nie je problém v zákone, ale v tom, že predstavitelia Váhostavu obchádzajú a sústavne porušujú platný zákon o konkurze a reštrukturalizácii. Informácie, ktoré zverejnila Aliancia Fairplay, znamenajú, že schránkové firmy, ktoré si uplatňujú vo Váhostave pohľadávky, pomerne vysoké, sú spriaznené osoby. Mali byť v podriadenom postavení, to znamená, že nemali by mať vplyv ani na hlasovanie nezabezpečených veriteľov, ani by nemali byť uspokojované v rovnakej výške ako malí a strední podnikatelia. Je to od začiatku celé podvod. To, že to sa do toho zapojil šéf Váhostavu pán Moravčík, že klamal verejnosť, že uviedol nepravdivé údaje v zozname aktív a pasív, znamená, že sa dopustil minimálne dvoch trestných činov. Trestného činu poškodzovania veriteľa a trestného činu marenia konkurzného a vyrovnacieho konania. Hovorím to s plnou vážnosťou. A moja otázka znie, kde sa dnes pán Moravčík nachádza? Ako je možné, že nie je obvinený, zatknutý a vypočúvaný? Je tomu tak zrejme preto, že ak by to sa stalo, tak by začal rozprávať o reálnych vlastníkoch stránkových firiem a o tom, že v skutočnosti on je len biely kôň, ktorý vykonáva pokyny niekoho iného. A preto pán Moravčík asi nebude v dohľadnej dobe obvinený ani zatknutý. Napriek tomu, že je na celko jasné po včerajších informáciách, že spáchal minimálne dva trestné činy. A hovorím to s plnou vážnosťou a je obava, že pokiaľ bude v pozícii, v akej je na slobode, bude mariť trestné konanie, to znamená, že je tu aj veľmi vážny väzobný dôvod. Ale išiel by som ešte ďalej. Okrem toho, že tento podvod znamená, že schránkové firmy z Cypru budú hlasovať na dnešnej schôdzi pravdepodobne, tak znamená to aj to, že budú v nižšej miere uspokojovaní malí a strední podnikatelia. Ak by boli schránkové firmy v pozícii podriadených veriteľov, tak by mohol Váhostav im ponúknuť nie 15, ale 30% minimálne, už v tomto rámci, v akom sa dnes nachádzame. Druhá poznámka ešte, alebo nová informácia. Zdá sa, že spriaznené firmy okolo Juraja Širokého majú väčšinu v triede v skupine nezabezpečených veriteľov. Poviem, z čoho to vychádza. Okrem pána Moravčíka, ktorý fungoval v advokátskej kancelárii pána Futeja, to je ten pán, ktorý tvrdí, že vlastní polovicu Dôvery, tam fungovala v tejto kancelárii ešte jedna osoba, doktorka Radoslava Sláviková-Geržová. To meno vám možno niečo hovorí. Táto pani Geržová je v dozornej rade Medical Group, je v dozornej rade Falku, a je v dozornej rade Doprastavu. Schránkové firmy NDSK a Doprastav majú väčšinu v skupine nezabezpečených veriteľov, ktorá bude dnes hlasovať o schvaľovaní reštrukturalizačného plánu. Čiže tu vážne podozrenie, že v princípe Juraj Široký a jeho spriaznené firmy a osoby ovládajú aj skupinu pri Váhostave nezabezpečených veriteľov. Čiže znovu je to situácia, že aj dlžník, aj väčšina pri veriteľoch, fiktívnych, alebo teda, ktorí sa uchádzajú o veriteľské postavenie, spadajú do jednej skupiny. Je to proste jedna veselá mafiánska skupinka, ktorá ovláda súčasnú reštrukturalizáciu Váhostavu. Len na dokreslenie, ako poslednú informáciu, pán Futej aj pani Geržová sa nachádzajú v rade Stredoeurópskej asociácie správy a riadenia spoločnosti a doktor Futej je dokonca aj predsedom jej etickej komisie. To je veľký výsmech. Táto reštrukturalizácia naozaj má znaky páchania vážnych zločinov a tie osoby, ktoré sú v tom zapojené, vykazujú znaky zločineckej mafiánskej skupiny. Pokiaľ polícia v tejto situácii nebude konať, tak je zrejmé, že tandem Fico Široký tu kryje vážne zločiny. Možno aj vy, keď ste včera postreli informáciu, na ktorú naďabila Aliancia Fairplay a ústami svojej prezidentky Zuzany Vienk ju tlmočili médiám, tak ste si povedali, že wow, akí sú šikovní v Aliancii Fairplay, že na také niečo prišli. Ako je možné, že na to neprišla polícia, prokuratúra alebo SIS-ka? My sme hlboko presvedčení, že týmito informáciami polícia, prokuratúra a SIS-ka, do ktorých si Robert Fico do vedenia dosadil vždy, všade svojich osobných priateľov, že týmito informáciami disponujú
A keďže Robert Fico každé ráno má na svojom stole z vodky sisky, tak takisto disponuje týmito informáciami o mnoho skorej, ako nimi disponovala Aliancia Fairplay. A vtedy je na mieste otázka, prečo, ak Robert Fico má v rukách absolútnu moc a všetky tieto informácie k dispozícii veľmi dávno, prečo nekoná, prečo nepodal sám iniciatívne trestné oznámenie v tejto veci, prečo nevykonal kroky, ktoré by zamedzili podvodu s názvom Váhostav. A odpoveď sa natíska jediná. Buď kryje svojich vlastných sponzorov, ktorí sa skrývajú za týmito schránkovými firmami, alebo majiteľmi týchto schránkových firiem sú priamo ľudia z vedenia Smeru. Iné dve odpovede v tejto veci určite neexistujú. Polícia sa tu zaoberá blbosťami doslova, terorizuje tu Hedvigu Malinovú a rieši podobné prípady a Aliancia Fairplay, neziskovka musí prichádzať s takýmito odhaleniami, média musia prichádzať s takýmito odhaleniami, to je absolútne, to je niečo neuveriteľné, je to nonsens, že takéto niečo sa deje. Dámy a páni, ale v kauze Váhostav sa zbieha niekoľko tendencií, ktoré dlhodobo poškodzujú Slovensko a jeho občanov. Poprvé je to neprehľadná vlastnícka štruktúra, ktoré sa objavujú schránkové firmy a tajomní konatelia a veritelia roztrúsení po celom svete vytvárajú neprehľadnú štruktúru vzťahov a finančných tokov, ktoré majú negatívny dopad do reálnej ekonomiky, tak ako to vidíme pri Váhostave. Vidíme napojenie niektorých podnikateľov na vládne politické strany, alebo teda na vládnu politickú stranu a toto vedie k udeľovaniu neodôvodnených výhod. A v konečnom dôsledku beztrestnosti politikov a ich mecenášov. To znamená, že na Slovensku sa tak udomácnila prax, keď zisky zo zneužívania verejných zdrojov sú privátne, ale prípadné straty sa rozkladajú na celú spoločnosť a to je aj prípad Váhostavu. My si nerobíme žiadne ilúzie, že druhá vláda Roberta Fica má nejakú skutočnú vôľu urobiť radikálne rezy v súčasnej tunelárskej realite. Ale napriek tomu, práve vďaka tlaku médií a práve vďaka tlaku opozície, je tu jedna sankcia, ktorá sa na prvý pohľad môže dať slabá, ale v skutočnosti má váhu. Oligarchovia typu Juraj Široký sú vylúčení zo slušnej spoločnosti a ich bohatstvo, nadobudnuté nečestným spôsobom, ich spoločensky kompromituje. Chcem z tohto miesta vysloviť veľké počudovanie veľkému bojovníkovi za preukazovanie pôvodu majetku, Robertovi Ficovi, že sa na tieto majetky doteraz nepozrel cez prizmu toho zákona, za ktorý tak kedysi bojoval. Aj to o niečom svedčí. Neexistuje flagrantnejší prípad, kedy by mohol preukázať, že to myslel s tým svojím bojom úprimne. Strana Smer, dámy a páni, ktorá je súčasťou praxe schránkových firiem a produktov a produktom utajených mecenášov, je pre ďalší vývoj Slovenska akurát tak garantom jej pozvolného úpadku. A preto ju v nasledujúcich voľbách treba zbaviť vládnej zodpovednosti a treba ju nahradiť vládou, ktorá z verejných peňazí oseka pijavice schránkových firiem a privilegovaných oligarchov. Slovensko potrebuje zdravú súťaživosť a potrebuje férové istoty a férové pravidlá. Toto sú tie skutočné istoty, po ktorých volajú občania a ktoré im vytvoria podmienky pre pokojný život a pre prosperitu. Ďakujem pekne. Tri posledné roky okolo Váhostavu sú sériou podvodných, ilegálnych a podobných pochybných krokov, ktoré však idú v réžii tandemu Široký Fico. V tomto poradí benefitov alebo výhod. To, ako sa 3 roky správali kompetentné rezorty alebo orgány štátnej moci, keď Váhostav neplatil, čo mal platiť, a pritom štát mu plne hradil výkony realizované na stavbách od hradu cez infraštruktúru, cez verejné investície, potvrdzuje, že nebol záujem chrániť slabých, malých, ale veľkých a širokého. To, že Najvyšší kontrolný úrad za 3 roky nezistil, že je problém a že odtekajú štátne peniaze kamsi do cudziny a nedostávajú ich subdodávateľia, je výsledok
stavu na Najvyššom kontrolnom úrade. To, že prišla tzv. Reštrukturalizácia, ktorá od samotného podnetu, začiatku, je ilegálna alebo v rozpore s ústavou a zákonmi, je veľký dôvod na otáznik, či naozaj Slovensko je právnym štátom, či tu vládne právo alebo právnici na čele s premiérom. Pretože všetky zmeny alebo rozhodnutia, ktoré boli robené, napomáhajú tomuto podvodu. Tri roky Smer odmietal návrhy opozície, už či v oblasti verejného obstarávania alebo reštrukturalizácie. A nakoniec, po memorande, zrejme s ľuďmi, ktorí páchajú zločin, áno, na úrade vlády, takéto memorandum bolo pripravované, je legislatíva zmenená tak, že z nej víťazne vychádza pán Široký a jeho dlhy má splácať Slovensko cez štátne aktíva. Tento podvod sa nesmie dokonať. Je veľmi dôležité a znovu apelujem, aby v rámci svojich právomocí konala prokuratúra Slovenskej republiky. Nie len odkazovala, že ona koná, ale naozaj účinne a včas konala. Je to vo verejnom záujme. Iste to nie je v záujme Juraja Širokého a možno premiéra, ale Slovensko potrebuje zákonnosť v plnom slova zmysle. Ak o tak vážnej skutočnosti a ďalších súvislostiach, ako informovala mimovládna organizácia, vedia médiá a mimovládky na Slovensku, o konflikte záujmov, nielen čo sa týka správkyne reštrukturalizácie, ale samotných manažérov a prepojenia schránkových firiem a dlžníka, musel o tom vedieť predseda slovenskej vlády. Ak o tom vedia mimovládky, musel o tom vedieť Robert Fico. A preto chcem počiarknuť, že za podvod pri Váhostave, za celé 3 roky a hlavne vo finálnej fáze je plne zodpovedný predseda Smeru Robert Fico. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem, Miro Kohut, Teatrojka. Otázka zrejme na pána Lipšica. Vzhľadom na to, že tvrdíte, že spriaznené firmy majú vo väčšine, teda sú vo väčšine v skupine nezabezpečených veriteľov, aj z tohto pohľadu, čo očakávate od dnešnej schôdze veriteľov Váhostavu? Tým, že sa zmenil zákon, tak je možné, aby sa reštrukturalizačný plán zmenil. Ak je zrejme, že ten návrh je nezákonný, ak by sa z neho vylúčili schránkové firmy a boli by v podriadenom postavení, berúc do úvahy, aké sú aktíva, aj likvidné aktíva Váhostavu, tak je úplne reálne, že môžu dostať malí a strední podnikatelia 100% a z Váhostavu. Nie 50% od daňových poplatníkov, ale 100% z Váhostavu. To znamená, že dnes tá možnosť je, aby následne ten plán bol zmenený, ktorý je navrhnutý, keďže sa preukázalo, že je urobený podvodným spôsobom, aby schránkové firmy boli v tom podriadenom postavení na konci úplnom a tým pádom, aby mohli dostať mali živnostníci, strední podnikatelia v plnej výške svoje pohľadávky uspokojené, dajme tomu časovo rozložené. Ale to sa dnes dá urobiť a to je aj dôležité povedať veľmi jasne pred dnešnou schvaľovacou schôdzou. Čo sa vlastne deje dnes, čo už kolegovia hovorili, je, že tu v priamom prenose pácha tandem Fico a Široký podvod. V priamom prenose. To je tragédia. Nech sa páči, RTVS. Dobrý deň, Hanzel, RTVS. Pán Lipšic, na vás mám otázku skôr takého právnického charakteru. Pán Moravčík sa včera v tom stanovisku bránil, že spriaznená osoba podľa zákona a vymenoval tam tie 4 body, že toto nesplňa ten právny rámec. Čiže keby ste mohli ako právnik odpovedať na túto otázku, že čo si o tom myslíte? Spriaznenú osobu definuje zákon o konkurze v paragrafe 9 a okrem iného je tam aj odsek 3, ktorý neviem, či spomenul pán Moravčík a ja vám ho teda prečítam, to trošku dlhšie a suchopárne, ako len vie byť zákon o konkurze. Kvalifikovanou účasťou sa na účely tohto zákona rozumie priamy alebo nepriamy podiel predstavujúci aspoň 5% na základnom imaní právnickej osoby alebo hlasovacích právach právnickej osobe. A teraz čo je dôležité? Alebo možnosť uplatňovania vplyvu na riadení právnickej osoby, ktorý je porovnateľný s vplyvom zodpovedajúcim tomuto podielu. A bez pochyby takýto porovnateľný vplyv pán Moravčík mal, keď mal generálne plnomocenstvo na všetko. Neobmedzené, obsahovo a časovo.
Čiže jeho konanie v týchto firmách spĺňa kritériá spriaznenej osoby a tým pádom je podvodom. Ak schránkové firmy takto spojené s pánom Moravčíkom sú v rovnakej triede zaradené ako ostatní nezabezpečení veriteľi. Ďakujem. A ešte by som chcela poprosiť, či by ste to s tou pani Geržovou mohli vysvetliť naozaj jednoducho, aby to pochopil každý, lebo zatiaľ ste tak právnicky hovorili, čiže skúste to tak zjednodušiť, že o čom to teda je s pani Geržovou. Plán reštrukturalizácie budú schvaľovať v jednotlivých triedách dnes veritelia. Tá najväčšia skupina, ktorá je aj najcitlivejšia, sú nezabezpečení veritelia. V tejto skupine majú tri subjekty väčšinu vzhľadom k výške svojich pohľadávok. To sú schránkové firmy, prepojené s pánom Moravčíkom, a teda s Váhostavom v zásade. Ďalej to je NDS-ka, čo je vlastne dnešná vláda. Neviem teraz, za koho je šéf NDS-ky, za ktorého z oligarchov, ale to možno, že nie najpodstatnejšie. A tretí je Doprastav, ktorý má tiež pohľadávky vo vzťahu k Váhostavu. No a v Doprastave v dozornej rade je kľúčový človek Juraja Širokého, pani Geržová, ktorá pracovala v rovnakej advokátskej kancelárii pána Futeja, ako pracoval pán Moravčík, ale nielen to. Ona fungovala v portfóliu všetkých ďalších firiem pána Širokého, aj v zdravotníctve, v dozornej rade Medical Group, v dozornej rade Falku. To znamená, že je tu vážne podozrenie, že pri dnešnom setupe väčšinu hlasovacích práv v triede nezabezpečených veriteľov ovládajú v princípe oligarchovia a najmä Juraj Široký a ľudia proste z jeho portfólia. To je problém. Niekto ešte nejaké otázky? Prepáčte, ja by som k tomu povedal, že dnes vlastne čo sa stane? Akože dnes, keď Robert Fico nevyužije svoju moc, ktorú má a majú absolútnu a nezastaví podvod, ktorý o 11. sa má dokonať, tak v podstate potvrdí iba to, že dlhy za Juraja Širokého, za údajného, podľa mňa skutočného sponzora Smeru a osobného priateľa Roberta Fica zaplatia všetci ľudia, ktorí majú účet v banke, cez teda štátne finančné aktíva a cez záchranu, ktorú tu vlastne posledné dva týždne Robert Fico prezentoval, ako teda záchranu živnostníkov, Robert Fico nafutruje schránkové firmy, ktoré vlastne takisto sú veriteľmi Váhostavu. Čiže v skutočnosti sa nestane nič iné, keď porovnáme stav spred dvoch týždňov a dnes, že iba navyše, že všetky peniaze a tie straty zaplatia ľudia, a schránkové firmy, za ktorými sa skrývajú buď sponzori Smeru, alebo priamo predstavitelia Smeru, získajú približne 20 miliónov eur navyše voči tomu, ako by získali pred dvomi týždňami. Čiže toto je vlastne záchrana a toto je sociálny štát Roberta Fica. Čiže spraví kroky, ktoré pomôžu v podstate iba ním samým a jeho sponzorom.